Aby bolo vidieť také nebezpečenstvo. Poď sem, hej. Neboj sa. Máš mokré topánky zo spodu. Ale ja sedím. Neboj. Sedím. Strašný. Ja viem. Ohoho. Keď ja sa o teba bojím. S kým by som potom chodil? Ktorú divnú družicu? Družicu by som si, že ťa len držím. No. Poď už sem. Teraz by si nohu dolámal. No. A toto sme ešte netočili. Zober si, že na Novej Bani si za 3 hodky. To je dosť. To není ani veľa. Ale na to, že z Moravec je to 30 kg. Za 3 roky. Hodky, hodiny. No. Čo si chcel robiť? Nevšimol som si. Je tu krásne. Janko Král by tu bol býval, básne písal. Ale my nie sme Janko, ani Král. Ale skôr Cál. Úplne sa zahmlelo. Za očami? Normálne vidím na tej lúke bedlu. Normálne je tam vidno. Vidíš ju? Na zoomku ju. Ozaj? Je tam. Ty si ma chcel natočiť a nie zachrániť. Za čo som mohol? Nebolo by ani jedno, ani druhú. Aspoň si niečo spravil. Aspoň si tam videl niečo. Strach v očiach. Tak strach alebo v očiach? Ale mal som také zahmlenie. Slôňa. Slôve. Svobodné. Fórum. A máme riadne mračiska. To, ste ma nachytali na hruškách, ktoré Nad tu nie sú. hruškami. No, poďme, Pálko. Ideme si dať guláš a žije. Párky, klobásky, slaninky,